Niekoľko rokov aj ja som bol za vami niekoľkokrát, ale samozrejme aj tých, čo sa to týkalo. Samozrejme hovorím teraz o obyvateľoch a o tých, ktorí majú na Kalvárii teda nejaké tie svoje pozemky a chatky. A teda samozrejme aj ja, aj oni vás, dá sa povedať, otravovali s tým, že bolo by fajn, keby ste spravili cestu, len my vieme všetci, že tá cesta v podstate nebola mestská a teda, že ste nemohli v tomto zmysle nič robiť. Takže prvotná otázka, ako sa vám to podarilo a s kým sa vám to podarilo, že cesta je hotová? Áno. To, čo ste spomínali, že v minulosti ste mali niekoľko kautrov, aj tí ostatní. Preto som hľadal nejaké riešenia, aby sme to nemuseli robiť z toho štandardného nejakého svojho registra investícií, lebo my máme tzv. Harmonogram aj na ďalšie roky pripravený a postupne ako tie potreby oprav realizujeme, tak vždy to ostáva v tom harmonograme tých prác a oprav na ten ďalší rok. Ale to sú typické naše cesty, takže ako ste spomínali, toto nebola ani naša a tá požiadavka tam bola. Takže najprv vymyslieť spôsob, ako to vlastne dostať do majetku. Samozrejme, že bol veľký problém aj s poslancami, že samozrejme tú cestu si dostajeme do majetku a potom čo s tým a budeme sa zase musieť o to starať a podobne. Ale veď od toho tu sme, aby jednoducho sme sa starali o majetok mesta a aby sme sa snažili tie požiadavky tých ľudí, pokiaľ sa dajú, splniť. A preto ten spôsob je legitímny a ja som odprezentoval moju predstavu. Je to v súlade s platnou legislatívou, kde navedieme túto stavbu, ku ktorej sa nikto nehlásil a ona fyzicky tam je. Tak ju navedieme uznesením do svojho majetku ako stavbu, pozemok samozrejme, že nie. S tým, že teda tú stavbu teraz opravíme v prvom kole a samozrejme, že budeme hľadať spôsob, ako aj majetkoprávne vysporiadať vzťah k tomu pozemku pod tou stavbou. Takže toto je postup, ktorý jednoducho budeme musieť dotiahnuť do konca. Len už, čo sa týka majetkoprávnych vecí, my už máme dosť vážny problém, aby sme to vedeli spravovať v takom rozsahu, ako už ten majetok jednoducho je. Ten majetok je veľmi veľký, my sme postupne naviedli veci, ktoré neboli navedené v majetku. Veľa investícií sa zabezpečilo. Len toto volebné obdobie, tie investície sú rozbehnuté zhruba za nejakých 4,5 milióna eur. To sú veľmi veľké investície, čo sa následne stane majetkom mesta. A nie je to málo peňazí, hej. Tak skutočne my už máme trošku problém, aby sme veci už aj doriešili kapacitne s ľuďmi, tu, ktorí sú momentálne na správe majetku. Je to veľmi veľa. Toho majetku už veľa je a treba vytvoriť aj podmienky, že ako naďalej budeme ďalší majetok nadobúdať, aby sme ho vedeli aj spravovať a kapacitne, aby sme to stíhali. Nie len čo sa týka nejakých formálnych záležitostí, zmluvných vzťahov, ja by som povedal administratívne evidovania toho majetku, ale aj fyzických oprav, údržby a investícií. To je taký problém, ktorý my dnes máme a ten musíme teda samozrejme dotiahnuť. Takže tento spôsob, vrátim sa k tomu, sme si nejak zvolili ako reálny a aj sme potom uznesením sa stali vlastníkmi. No a po zmluve s lesným závodom, kde štátne lesy majú tzv. Fond, kde prispievajú mestám a obciám na nejaké investície, kde teda oni sa spolu podieľajú na obnovení nejakých komunikácií, ktoré v minulosti treba aj využívajú. Lebo oni napríklad už teraz tú cestu nevyužívajú, neobhospodárujú tam lesné pozemky v tejto lokalite, ale v minulosti, áno, oni legitimne sa priznali, že aj oni sa podieľali na, keď sme mali tie spoločné pracovné rokovanie, že aj oni sa podielali na budovaní tej cesty, ale v tej dobe jednoducho potrebovali, oni už nepotrebujú. No ale keďže my sme sa k nej prihlásili a bola nejakým spôsobom aj v minulosti tou prevádzkou a tou hospodárskou činnosťou zničená, tak sme ich teda požiadali a samozrejme ležitli vyhovoli, takže sumou cez 30 000 eur sa táto cesta opravila, vybudovala a po navedení do majetku je teda majetkom už mesta. A to znamená, že mesto bude zabezpečovať takú základnú prevádzku a základnú údržbu. Takže ja som rád, že sme našli ten spôsob, ako
ako aj mimo toho registra investícií a tých oprav, ktoré máme, čo sa týka tých ciest doteraz, sme to zabezpečili a aj finančne sme to vykryli. Takáto možnosť legitímna sa vyskytla, takže ja som rád, že sa nám to nakoniec podarilo a samozrejme, že to nebude slúžiť len na prospech tých ľudí, ktorí tam majú tie záhradky. Je to už miestna komunikácia, ona bude slúžiť na prospech komukoľvek, kto bude potrebovať tá diaľa sa prepraviť a pomerne bezpečne. Čiže ak by ste to mohli rozpýtvať, povedali ste 30 000, neviem, či je to len taká okrúhla suma. A kto sa koľkými podielal financiami z tých 30 000? My tam máme zmluvu o refundácii týchto finančných prostriedkov so štátnymi lesmi podpisované cez, samozrejme, to bolo zabezpečované cez odštepný lesný závod v Žarnovici. A chcem im tam poďakovať. Neviem, tá presná suma o tom spolufinancovaní, aký je tam celkový náklad, neviem, ale skutočne oni sa... Lebo tam bola zmluva do nejakej výšky refundácie nákladov mesta a táto zmluva, samozrejme, že bude až podľa reálnych nejakých výdavkov. To znamená, že my keď podľa zákona obstarávame niečo, tak sme tam vysúťažili najvýhodnejšiu ponuku. Takže tam sa to pohybuje okolo 30 000, neviem presne. Tam sme mali sumu až do, sa mi zdá, do 32 000 o refundáciu, ale vysúťažená tam bola nižšia. Takže. A len lesný závod prispel, alebo aj je tam cirkev? Nie. Cirkev už nemá s tým nič spoločné. S cirkvou my sa musíme ešte vysporiadať kvôli pozemku. To som myslel, lebo som vedel, že je to ich, ten pozemok. Stavba je naša. A stavba aj s investíciou do stavby nemá nič spoločné s vlastníkom pozemku. Lebo buď budete vlastniť stavbu, ale pozemok môže byť úplne niekoho iného. A my sme opravovali len stavbu cestného telesa. S pozemkom sme neriešili nič. Takže cirkev, to je to druhé, čo som hovoril, že musíme to dotiahnuť ako mesto, aby sme majetkoprávne sa vysporiadali aj teda s vlastníctvom toho pozemku. Chcete odkúpiť aj pozemky po podanom? Určite áno, to by mohlo byť následne, len z tých dôvodov, ako som hovoril, že nestíhame to aj naraz opraviť. Ja som rád, že sa nám to podarilo takto zmanažovať, ale a zároveň to aj majetkoprávne vysporiadať. To určite vidíte aj sám, že koľko my máme už administratívnej práce pri samotných zastupiteľstvách v tom bode nakladať s majetkom mesta. To je jednoducho 3/4 zastupiteľstva. Jasné. No, ja ešte nadpojím, tak viac menej nečakanie, ako to v tomto zmysle, ale keď sme pri tých cestách, ja som si všimol, že už sa začala rekonštrukcia cesty aj na sídlisku. Áno. Medzi, teda za základnou školu, alebo teda nechcem menovať ten podnik. My sme sa dávno rozprávali, že aj to máte na pláne a vidím, že už to prišlo. Áno. My už máme vysúťažené aj ďalšie tie stavby, ktoré som avizoval, že chceme pripravať. Trošku, čo nás brzdí v tom, aby sme to stihli, aj to, čo si naplánujeme, to sú všetky tie legislatívne obmedzenia. Viete, v privátnom sektore je to úplne jednoduché. Vy sa rozhodnete, kúpite si. My to musíme obstarávať, buď teda len prieskumom trhu, alebo štandardným súťažením, ale až vtedy, keď máme stavebné povolenie, projektovú dokumentáciu k vykonaniu toho diela. To znamená, že aj stavebné povolenie, možno aj vytýčenie sieti, možno geodetické zameranie, záleží, čo sa dáva do tých podmienok súťaže. Takže nie je to jednoduché, ale dostali sme sa našťastie v niektorých tých predpokladaných investíciách, tak ako máme ich schválené v tej časti rozpočtu kapitálové výdavky. Takže tam sme sa už dostali opraviť tejto cesty. I jedná sa o to, že tento úsek už bol nevyhovujúci pre obojsmernú premávku motorových vozidiel kvôli tomu, že šírkové parametre tam nesplňali nejaký ten bežný štandard. To je jedna vec. A druhá vec, to podložie, ktoré tam už bolo, tak jednoducho už bolo veľmi narušené. A ste si všimli, preto sme to naraz pri jednom začali robiť. Ako som spomínal v lani, že vybudujeme jedno parkovisko, najprv vybudujeme a potom opravíme cestu. Aby sa nestalo to, že opravíme cestu a rozbijeme ju výstavbou nového parkoviska. Takže minulý rok sme to robili to parkovisko a tento rok už chceme aj štandardne, aby tam bola cesta štandardných rozmerov. To znamená, aby sa cítil bezpečne aj ten vodič, aj ten peší po tom chodníku. Lebo teraz buď museli počkať, alebo jeden vyliezol na chodník. Keď mal možno nejaké SUVčko, tak tam vyliezol, keď nemal, tak museli čakať, ale nemali
sme to usmernené, aspoň teda dopravným značením prednosti v jazde buď jednej alebo z druhej strany. Takže preto som hovoril, že keď je to podložie už poškodené pod tou cestou, to je podmité kanalizáciou, to bolo vidieť, že to stále prepadalo, to by ste mohli zaasfaltovať, tak jednoducho to celé odkryjeme, pozrieme, čo tam je, tak bol aj predmet zadanie. Vyspraví sa to podložie, doloží sa, zhutní sa a spraví sa nový povrch, ale už aj šírkové upravený. To znamená, že dostali sme sa k tejto ceste, momentálne už máme vysúťaženú aj ďalšiu stavbu, to je bytový dom 8833, neviem či presne, bývalá Slobodáren za poštou. Mm-hmm. Tam máme veľké parkovisko, kde konečne budeme môcť tú situáciu vyriešiť, lebo tam tie šírkové parametre tej cesty nedovolujú, aby tam bežne tí ľudia parkovali, ako parkujú. Sice vyhláška to umožňuje, že je prejazdný pruh v šírke, hej. Ale veľmi to obmedzuje. To znamená, že ten, ktorý chce ísť, tak jednoducho sa musí postaviť za tie odparkované auta. Tí ľudia už jednoducho majú tam toľko motorových vozidiel, že už sa nezmestia ani na to pomocné parkovisko vedľa, ktoré je. Tak ideme s výstavbou toho nového za bytovým domom. To znamená, oproti tomu novému bytovému domu, ktorý tam je ten posledný, ktorý sme stávali, tie nájomné byty, oproti je pred týmto bytovým domom ten voľný priestor až hraničí to s farskou záhradou. Mm-hmm. Áno. No a tam ale chcete stavať novú... Celé parkovisko. Celé parkovisko ale aj novú bytovku tam chcete stavať. Nie, to je opačne. To je opačným smerom. Aha, aj tak opačne. To je opačným smerom. Tam je, tam, mm-hmm. Áno, tam ide výstavba toho nového bytového domu. Takže ty už teraz tam dokonca si idú zriadiť stavenisko, takže už tam majú vytyčovanie v teréne, tak až tam pojete, tak dúfam, že už sa do toho pustia, lebo oni sami vidí, že stavenisko, siete chcú mať hotové, aj základné dosky, a oni by sa aj do toho pustili, pokiaľ ešte aj v tomto roku do výstavby toho nájomného bytového domu, aj v tomto roku, pokiaľ im čas dovolí. Tak niekedy tie klimatické podmienky sú dobré, niekedy keď to najviac potrebujete, ak náschvál, vám začne pršať. Ten bytový dom by mal byť už budúci rok hotový a toto parkovisko, o ktorom sme sa rozprávali, Tam je doba na zhotovenie nejakých 30 dní, takže to bude veľmi rýchle. Tento rok, hej? No určite áno. To, ja počítam ešte tento rok, že vysúťažíme aj parkovisko pri zdravotnom stredisku a keď to dobre pôjde, tak vysúťažíme aj parkovisko pri tej večierke. Tak ako som hovoril, že tú dopravnú situáciu v zime, lebo v zime tá dopravná situácia, aj čo sa týka statickej a dynamickej dopravy, je ešte horšia ako v lete, pretože musíte počítať so zimnou údržbou. Jednoducho vás limituje, kde sa niekam musíte napadaný sneh odhrňať a on trošku uberá zo všetkých tých plôch, aj čo sa týka mechanizmov, lebo musíte mať prejazdnú cestu, nie tak ako v lete, hej. A s tými zariadeniami na tú údržbu to je trošku väčšia mechanizácia. Ako sa necháva bežný prejazd teraz potrebujete na jeden kukavoz, aby tam nacúval. A potom v tej zime je to trošku horšie. Preto hovorím, že chceme stihnúť ešte do tej zimy, aby fakt sme čo najlepšie vedeli poriešiť, alebo aby sme vedeli trošku zlepšiť tú situáciu okolo toho zdravotného strediska a samozrejme, že aj okolo tých prevádzok, ktoré tam sú. Mnohí ľudia majú rôzne názory na to, nechcem sa vyjadrovať a nechcem konkretizovať, lebo je to veľa tej drobnej práce, mravenčej práce aj s tým súťažením a nakoniec niekto ešte povie, čo sa s toľko s tým zabávajú, veď už je jeseň. No tak keď sa jeden súťaží vám odvolá a pripomienkuje súťaž len preto, že nebol najúspešnejší, tak sa naťahujete s jeho pripomienkami aj s úradom pre verejné obstarávanie sa naťahujete 2 roky a stejnak mu nakoniec, alebo tak či tak sa potvrdí, že tie jeho pripomienky boli nelegitímne, nezákonné, keď tam niečo napadal, no len o rok sa to, alebo aj o dva. Takže mnohí ľudia to nevidia, vrátim sa k tomu, že v tom privátnom sektore je to úplne jednoduchšie. Tak ako rozhodnem sa, že kúpim tieto mandarinky a keď ich predám so ziskom alebo so stratou, tak buď som vysmiatý, alebo si budem nadávať. Ale pri týchto verejných zakázkach je to oveľa zložitejšie. Tak tento rok, to je z tých najväčších investícií, zatiaľ všetko. Uvidíme, aké bude počasie a uvidíme, ako sa podáme aj s chodníkmi, aj s opravami, ktoré ste zaregistrovali, že už máme vysúťaženú aj firmu. Myslím si, že
To je Renaultová firma, v Lani tiež nám robili opravy týchto cest, tiež boli úspešní pri verejnom obstarávaní, ako najlepší uchádzač vyhodnotený firma Štrabak, ktorý realizuje, nemám s tým problém. Veď toto je verejná informácia, nie je žiadna reklama. Ale áno, to, čo aj v Lani robili, tak sme boli spokojní, tento rok taktiež uspeli, že nemám s tým problém. Len chcem pripomenúť to, že tiež sú to práce, ktoré máme v nejakom harmonograme nastavené, tak aby nám zase nekolidovali s inými prácami niekde v niektorých úsekoch, ale tak či tak sa samozrejme nevyhneme, lebo teraz začíname už aj s realizáciou toho ďalšieho chodníka, na ten sa zabudol, chodník na ulici Dolnej, od bytového domu spoza kultúrneho strediska až po Tesco, už sa to aj vytyčuje v teréne, takže ten ideme, vlastne bude prepojený chodník pre peších poza kultúrny dom, bytovka, tam sa teraz robí, zvršok robí firma Štrabak, a ďalšie, bude ďalšia firma vysúťažená robiť to, čo sa vytyčuje, takže tento zvršok sa opraví a nadpojí sa na to nový chodník až po Tesco. Takže išli by sme aj ďalej tou ulicou Dolnou, aj poza Tesco, len bohužiaľ tam je vydané stavebné povolenie pre firmu Horná, alebo ja neviem, sa mi vidí Horná, Nová Baňa, s objektom multifunkčným zo zadnej strany Teska. A nechcem tam znovu sa dostať do situácie, že vybudujeme nový chodník, a stavenisko nám to celé rozdúľuje, lebo tam sa mali vybudovať dokonca aj nejaké parkovacie plochy a prístup zároveň z toho chodníka mal byť aj do toho multifunkčného objektu. No zatiaľ je tam vydané stavebné povolenie a dosť nás to brzdí, lebo priznám sa, že táto časť je veľmi frekventovaná a bol by som veľmi rád, aby sme to mali v poriadku. Až ste si všimli, tak prebiehajú už aj opravy povrchov na ulici Partizánskej, chodník. Neviem, či ste išli smerom na Partizánsku. Pôvodné to sú tie opravy, to tiež realizuje firma, ktorá vysúťažila tieto práce. Takže pôvodný povrch sa tam odstraňuje, bude nahradený novým živičným povrchom. Je to vlastne až za ústie ulice Obrancov Mieru, ešte ďalej, ako ide ten chodník. Takže tam, keď sa pozriete, oproti Samaritánke na druhej strane, tak tam sa to už realizuje. Dokonca už aj za tým kultúrnym domom sú tie asfaltové povrchy staré, už sú odstránené, takže už si to firma pripravuje na celkové pokrývanie novým asfaltovým povrchom. A na tej ulici Partizánskej už tento alebo budúci týždeň, sami vidí, že budúci týždeň už firma tento týždeň si chce prevzať stavenisko, vysúťažená firma, je to firma od Nitry, firma Staveko. Tí boli najúspešnejší v súťaži, takže dúfam, že sa im to podarí zrealizovať. Želám im, aby počasie im vydržalo, takže to by mal byť ten chodník od ulice Tehelnej, ako sa odbočuje, nad Mlynom. Posledná odbočka, to je tá investícia aj s osvetlením, aj s chodníkom, aj s odvodnením, takže nový kus chodníka. Nový kus chodníka. Takže dúfam, že tí ľudia do týchto firiem už budú môcť chodiť bezpečne. Takže toto je zatiaľ všetko, čo by sme chceli tento rok stihnúť. Momentálne firma, ktorá realizuje rekonštrukciu bývalej materskej škôlky v Hute, tak postupuje podľa harmonogramu tých prác, ako má stanovené. To znamená, že to je tiež taká investícia, ktorú tiež sledujeme, ako prebieha, lebo tam boli tiež deklarované nejaké veci od firmy, ktorá to rekonštruuje. Takže zatiaľ všetko.